Pravdepodobne nevidíte celú realitu, vidíte len nejaký zlomok, nejaký náhodný moment. AI Overviews nie je stav, ktorý sa ako keby, že si udržíme. YouTube bol v odpovediach 120 krát, čo je cez 30%. Že o viditeľnosti rozhoduje zámer alebo intent. Nesúťažíte len s priamymi konkurentami, súťažíte ako keby s každým zdrojom, ktorý je pre Google relevantný. Ak si dnes aspoň jedenkrát skontrolujete, či vás Google AI Overviews odporúča, pravdepodobne nevidíte celú realitu, vidíte len nejaký zlomok, nejaký náhodný moment. My sme preto vytvorili 900 meraní v jednom trhu a výsledky ukazujú, že AI Visibility sa nedá vyhodnocovať ako klasické SEO. Toto je naša vlastná štúdia k viditeľnosti značiek v Google AI Overviews. Merali sme trh plaveckých kurzov v Prahe, pretože tam máme klienta a tento klient investuje do GEO a AI SEO. Celkovo sme spravili 900 meraní, niečo cez 2700 citácií sa zobrazilo a zobrazilo sa takisto v tých AI odpovediach 112 domen. Tieto merania prebiehali cca 5 dní, možno 6, teraz som si nie úplne istý. A máme tam naozaj zaujímavé dáta. Celkovo každý deň sa spúšťalo 25 promptov a v rôznych časoch 7 krát do dňa. Bolo to o 8 hodine, o 10, o 1 a takto ďalej až do večera. A tuto sú ako keby také základné 3 dáta, ktoré sme zistili, že pri týchto promptoch, ktoré sme my vybrali, alebo respektíve 53% dopytov sa vlastne spustilo AI Overviews. Ďalší zaujímavý fakt je, že 6,3 zdrojov je priemerne citovaných v AI odpovedí a 78,7% odpovedí si rozdelil jediný víťazný zdroj spomedzi týchto 112 domén. Ako najväčší problém pri nejakom reportingu a sledovaní výsledkov GEO alebo AI SEO je volatilita. To znamená, že napríklad v našom prípade z tých 900 sledovaných promptov sa tá AI odpoveď zobrazila necelých 500 krát, čo teda akože ukazuje ten cca priemer 53%, ale pri rôznych dopytoch sa líšilo, že niekedy sa vôbec nezobrazila odpoveď a niekedy sa zobrazila ako keby viac dní po sebe, alebo aj viac meraní po sebe. Čiže je veľmi náročné vyhodnocovať visibilitu v AI Overviews na základe jedného merania. Ten výsledok by mohol niekedy výjsť, že z 10 krát sa zobrazíte 4 krát, niekedy to vyjde 6 krát. Je to naozaj dôležité merať pravidelne, nie len jednorazový nejaký snímok a hotovo. Ako keď to bolo vlastne, keď sa rieši SEO, väčšinou to býva tak, že vieme, aká je pozícia, dlhodobo sa tam držíme, prípadne sa môže niekedy stať, že sa spustí o 1, o 2 priečky hore dolu a pokiaľ sa nedejú nejaké dramatické zmeny, ostáva tá pozícia ako keby loknutá na viacej týždňov. Samozrejme, vždy to záleží od konkurencie, ale pri tomto GEO je to úplne inak a nevieme proste zatiaľ jednoducho merať a mať výsledky, že takto to je, teraz sme odporúčaní na prvom mieste a bude to tak vždy u každého. Čiže toto je najväčší problém pri reportingu a pri tom, ako sa pozerať na to, či sa vlastne značka zobrazuje v AI Overviews alebo nie. Štúdia ukazuje samozrejme aj, ako sme merali. Máme vlastne časové sloty, máme počet dopytov, máme počet pozorovaní, sledované metriky. Čiže naozaj sme sa to snažili urobiť komplexne, aby sme získali čo najviac informácií, či už pre nášho klienta, celkovo o trhu, ale aj o tom, ako funguje AI Overviews a ako vlastne pristupovať k optimalizácii tak, aby sa značky zobrazovali čo najviac. Jedným z prvých zistení je, že o viditeľnosti rozhoduje
zámer alebo intent nášho vyhľadávania, nášho promptu. My sme mali viacero tých intentov, mali sme nejaké sezónne, mali sme nejaké cudzojazyčné, lokálne, mali sme tam kurzy, mali sme tam ako na to, mali sme tam nejaké učenie, mali sme tam niečo pre deti a mali sme tam zdravie a nejaký lifestyle spojený s týmto cvičením a pohybom. A teda, čo sa týka nejakých sezónnych a táborov a takýchto vecí, tam sa ako keby vôbec nespúšťala AI overviews, ale napríklad pri tých zdravotných, pri tom zdravotnom intente, pri deťoch, pri učení, ako na to, tam sú tie percentá veľmi vysoké. Čo sa týka nejakých lekcií a kurzov, tam neboli cez 50%, niekedy sa to spustilo, niekedy nie. A pri tých lokálnych cudzojazyčných to už bolo pod 30%, čiže toto je tiež veľmi zaujímavé z pohľadu toho, či sa to AI Overviews vôbec spustí alebo nespustí. Pri AI Overviews je veľmi zaujímavé to, že nesúťažíte len s priamymi konkurentami, súťažíte ako keby s každým zdrojom, ktorý je pre Google relevantný. Vidíme to tu na tomto grafe, že našťastie, alebo respektíve to, že náš klient Royal Sim robí túto optimalizáciu, tak sa zobrazoval najčastejšie a je kvázi líder tohto segmentu pre teda lokáciu Praha. Ale bojuje aj s takými webmi, ktoré kvázi nie sú priama konkurencia. Sú tam e-shopy, sú tam YouTubeové kanály, sú tam nejaké lifestyle weby, sú tam nejaké katalógy a nie sú to len priama konkurencia, čo sa týka kurzov alebo rôznych táborov alebo rôznych plaveckých lekcií. Čo sa týka nestability výsledkov AI Overviews, tak z 15 dopytov, pri ktorých náš klient bol aspoň raz citovaný, nebol citovaný pri všetkých meraniach ani v jednom prípade. Čiže to znamená, že viditeľnosť v AI Overviews nie je stav, ktorý sa ako keby že si udržíme, ale je to pravdepodobnosť, ktorú si zvyšujeme. Čo je pre nášho klienta z tejto štúdie asi najrelevantnejší fakt a zistenie je to, že sa zobrazujú veľmi dobre v informačných témach, ale v komerčných dopytoch to bolo o mnoho horšie. Čiže dominoval náš klient v zdravotných, metodických a informačných témach, ale pri dopytoch s väčším nákupným intentom, ako sú lekcie plávania pre dospelých alebo lekcie plávania pre deti, tak tam už bol citovaný výraznejšie menej. To znamená, že tento fakt je pre nás veľmi dôležitý na to, aby sme teraz vlastne vedeli tú GEO stratégiu nastaviť tak, aby sme sa aj na tieto dopyty vedeli zobrazovať a zobrazovať o mnoho častejšie. Vždy je veľmi dôležité to, aby sme mali tie prompty zadefinované správne, či už podľa SEO dát, alebo akokoľvek inak ich trackujete a následne ich takto vyhodnocovať a triediť to podľa nejakého intentu. Jedno z najpraktickejších zistení pre každého, nie len pre tento trh, pre každú firmu, je, že sa zobrazujú rôzne videá a komunitné platformy v odpovediach, a teda citáciách AI Overviews. V tejto tabuľke vidíme, že YouTube bol v odpovediach 120 krát, čo je cez 30%. A nasledoval za ním Reddit, ktorý mal cca 10% podiel v citovaných odpovediach. A potom je tu Instagram, page, Facebook 2%, Stream a TikTok 0,3%. Toto je jednoznačný signál, že treba robiť video obsah, treba robiť rôzne ako keby odpovede na otázky,
na rôzne SEO témy, ktoré viete, že majú vyhľadávanie a ktoré reálne ľudia vyhľadávajú na Google. A tým pádom treba to vešať na všetky sociálne siete, čiže YouTube, Instagram, Facebook a takisto je veľmi dobré byť ako keby aj na tom Reddite, aj keď Reddit nie je úplne relevantný pre slovenský trh, ale každopádne budeme mať za chvíľu štúdiu aj o tom, vlastne o pozíciách na slovenskom trhu, takže tam uvidíme, či sa tiež Reddit bude zobrazovať vo výsledkoch, alebo to už bude bez Redditu a možno tam bude nejaký modrý koník. Na záver štúdie máme pripravených aj nejakých 8 bodov, akoby nejaký playbook, ako sa na tento trh alebo do AI overviews odporúčaní dostávať. Čiže určite odporúčam si to prejsť. Tu vám ešte ukážem našu tabuľku, kde cez našu automatizáciu, tu je tu je naša automatizácia, úplne jednoducho by som ho asi nenazval, ale nie je to nič komplikované, kde si vieme vyplniť ako keby všetky dáta, ktoré potrebujeme a vlastne zapisujú sa nám výsledky všetky do tejto tabuľky. Máme tu všetky prompty, máme tu názov klienta, máme tu všetky citované zdroje, ktoré vlastne boli v odpovedi a máme tu, čo je dosť dobrý ako keby taký proof toho, že je to tak, ako vlastne tá tabuľka ukazuje. Máme tu aj screenshot vlastne z toho vyhľadávania, takže vieme si pekne skontrolovať, či naozaj to, čo sa píše v tabuľke, je pravda na to konkrétne vyhľadávanie. Čiže takto nejako to vyzerá a z tohto sme vlastne čerpali tých promptov a výsledkov je naozaj veľa. Preto je táto štúdia za mňa komplexná a vie byť veľmi plodná pre firmy, ktoré sa chcú AI overview zobrazovať a chcú byť pred svojou konkurenciou a teraz získať nejakú konkurenčnú výhodu. Na záver, byť na Google na top pozíciách v organickom vyhľadávaní už nemusí stačiť a za mňa ani nebude stačiť. Tým, že AI overviews preberajú na základe aj nášho reportu cez 50% odpovedí, tak o veľa tej návštevnosti z organických či už článkov alebo vlastne pozícií vášho webu od toho postupne budete prichádzať a preto je veľmi dôležité byť v týchto AI overviews odpovediach. Možno už tam ste, ale aj my vidíme, že na kľúčové dopyty pre klienta, ako sú kurzy plávania v Prahe, kde máme výbornú pozíciu v organike, sme sa nenachádzali pri AI overviews odporúčaniach. Čiže na tomto to treba celé postaviť. Najprv dobre odmerať, spraviť veľa testovaní a potom sa pozrieť na to, kde sa dá vlastne zlepšiť a ako posunúť dopredu. A až následne vlastne vytvoriť nejakú GEO alebo AI SEO stratégiu preto, aby sa vaša značka, váš brand dostal do AI overviews odpovedí.